Čas na dohodu má uplynúť už zajtra. Rozsekne krízu v dvoch koaličných stranách až premiéra. Očakávané benefity versus obavy ľudí. Projekt prečerpávacej elektrárne na Podpoľaní sprevádza aj emotívna diskusia. Doma list Andreja Danka premiérovi a v geopolitike telefonát Donalda Trumpa Vladimirovi Putinovi. Ako prispejú k upokojeniu napätých vzťahov? Aj na to sa budeme pýtať Tomáša Tarabu a Ivana Štefunka. Je o 5 minút 12. Vítajte. Sa blíži definitívne rozúzenie krízy v Hlase a SNS, ktoré bude viesť buď k ďalšiemu plneniu programového vyhlásenia, alebo k predčasným voľbám. Rokuje sa a môžem potvrdiť, že moja pozícia úradu podpredsedu vlády je v hre. Hoci čo sa upečie, tak tá životnosť bude veľmi krátka, lebo táto koalícia rieši jedine fleky. Sme ponúkli pozíciu podpredsedu vlády pre plán obnovy našim koaličným partnerom zo Smeru. Poviem to už slovami, ktoré pred 2 rokmi ešte hovoril aj premiér Fico. Zlepenec na predchádzajúce vlády. Toto je zlepenec. Dohoda bude, táto vláda určite dovládne, nikto tu predčasné voľby nechce. Dôvera medzi koaličnými partnermi je na absolútnom minime. Jediným riešením sú predčasné voľby. V koalícii sa hľadá dohoda a čas sa kráti. Je tu relácia o 5 minút 12. Dnes s vicepremiérom a ministrom životného prostredia za SNS Tomášom Tarabom. Príjemný dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A podpredsedom Progresívneho Slovenska a poslancom Ivanom Štefunkom. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň páni. Ostáva doslova už iba pár hodín do naplnenia termínu, ktorý stanovil premiér. Do pondelka dal koaličným partnerom čas, aby prišli s riešením, ako zabezpečiť v parlamente väčšinu. V opačnom prípade spor rozsekne on. Pán Taraba, bude to teda dohoda, alebo zostane rozúzlenie týchto vzťahov v rukách premiéra? Ja si myslím, že každému je jasné, že to rozúzlenie urobí pán premiér a aj z môjho pohľadu je to taká súčasť dohody. Každý vie, že poslanci, ktorí odišli či už z Hlasu alebo z SNS, tak chcú komunikovať s pánom premiérom. Tak pán premiér zajtra ohlasí z môjho pohľadu to, čo medzi riadkami každý vie, že Slovenskej národnej strane zoberie šport a cestovný ruch a Hlasu zoberie tiež jeden rezort. Ten šport a cestovný ruch sa už dlhšie spomína v tejto súvislosti, ale sa ozvali aj tie stavovské organizácie z tohto rezortu. Jednak Zväz cestovného ruchu, ale aj Asociácia hotelov a reštaurácií povedali, že nevidia radi, že sa politikárči práve s týmto rezortom. Postavili sa za Dušana Keketyho ako ministra a tvrdia, že tam naštartovali isté procesy, ktoré si vyžadujú kontinuitu. Zachová tú kontinuitu aj Rudolf Huliak, pokiaľ teda sa ujme tohto rezortu, respektíve jeho nominant? Takto, kto bude ministrom, predovšetkým určí premiér. To znamená, že považujem za absolútne normálne, že v parlamentnej demokracii nie športové zväzy alebo nejaké stavovské organizácie, ale parlament a vláda určujú politiku. Takže v tejto veci samozrejme ja akceptujem a som rád, že športové zväzy dobre sa im spolupracovalo s pánom Keketym, čo je dobrá vizitka. Je to len dôkaz toho, že naozaj ten rezort prináša pozitívne zmeny do oboch rezortov, ktoré sú dôležité aj z pohľadu výkonu ekonomiky. Myslím si, že máme obrovské stále nedostatky pri podpore cestovného ruchu, veď niektoré štáty naozaj okolo nás majú výrazne významnejší podiel na HDP. Takže to je pozitívna vizitka. Na druhej strane politická realita, keď si vyžaduje, že či na miske váh sú zotrvanie vlády alebo pán Kekety, tak samozrejme o tom to je. Ja vám môžem za seba povedať, že toto je otázka na predsedov koaličných strán. Podpísali. A zmierí sa teda s tým Andrej Danko, ktorý hovorí, že tento rezort je jeho srdcová záležitosť? Pozrite sa, oni traja podpísali koaličnú dohodu. My všetci ostatní môžeme od nich vyžadovať, aby našli dohodu. Som toho názoru, že ak zajtra by žiadna dohoda nemala byť, tak potom treba to ukončiť. Pán Štefunko, nech sa páči, môžete reagovať. Ak sa pozrieme do radov opozície, tak tam zaznieva prakticky unizono volanie po predčasných voľbách. No ale keď sa bližšie pozrieme do tých radov opozície, tak vidíme, že disponujete 71 hlasmi. To je pomerne ďaleko k 76 hlasom, ktoré potrebujete na povalenie vlády a už ďalej, oveľa ďalej k 90 hlasom, ktoré potrebujete na skrátenie volebného obdobia.
Ako ťažíte teda z tej nestability v koalície, aby ste teda dosiahli ten pád vlády a tie predčasné voľby, po ktorých voláte? V prvom rade my voláme po predčasných voľbách preto, lebo táto vláda proste už nevládne. Zoberte si, že táto vláda nevie zabezpečiť riadne fungovanie parlamentu, respektíve nevie spolupracovať s parlamentom. My sme mali naposledy riadnu schôdzu v decembri. Je polovica februára, my nedostávame zákony, ktoré máme schvaľovať. To znamená, že to je prvá vec. Druhá vec, sa tu hádajú proste 3 strany, ktoré sú ešte zložené z viacerých strán, ktoré sa drobia a drobia. Naozaj som rád, že pán Majerský v tej dokrutke povedal a pripomenul to slovo zlepenec, lebo vlastne pán premiér ten termín vymyslel a stále ho otrpával o hlavu bývalej opozícii. Dnes je to vlastne zlepenec na druhu, kde sa strany medzi sebou bijú, kde musia vysielať svojich emisárov ku premiérovi. A pán Taraba teraz povedal, že je to úplne prirodzené, že si teda ako keby, že najstarší brat z rodiny vybere, s kým bude teda tvoriť tú koalíciu. Podľa mňa to vôbec nie je. To je kupčenie s hlasmi, to je proste kupčenie s rezortami a tak ďalej. My tu máme krajinu, kde sa nepríjmajú zákony, kde sa zdražuje, kde proste ľudia sú naozaj že v kritickej situácii. Ešte nás čaká aj dopad transakčné dane a my tu reálne sa bavíme o flekoch. Rozumiete? Že a ja sa teraz ale vrátim späť k tej otázke, že ako chcete teda túto nestabilitu, ktorú popisujete, hovoríte o zlepenci, využiť vo svoj prospech, aby ste dosiahli ten pád vlády? Ste správne spomenuli, my sme opozícia. Ale koalícia so 6, 7, 8, 9 hlasmi, ako im to vidia, uvidíme možno aj menej, tak vlastne nemá riadnu legitimitu takýmto spôsobom zasahovať, meniť daňové zákony a tak ďalej, ako to proste robiť dnes. A pokiaľ by teda ale boli predčasné voľby, tak podľa tých aktuálnych prieskumov vám to nevychádza, že by ste to vedeli zložiť inak ako s hnutím Slovensko. Ste pripravení spolupracovať s Igorom Matovičom po voľbách? Myslím, že hnutie Slovensko a Igor Matovič sú dve kategórie. Myslím, že pán Matovič svojim správaním sa vlastne vylúčuje sám, však neustále proste svojich potenciálnych koaličných partnerov ako keby, že osočuje a tak ďalej. Takže pred malou chvíľou Simona Petrík z Progresívneho Slovenska, vaša kolegyňa v teatri, vylúčila spoluprácu s Igorom Matovičom po voľbách. Vy to rozdeľujete, Igor Matovič zvlášť a hnutie Slovensko zvlášť? Dobre to chápem? Ja si myslím, že keď sa niečo volá hnutie, tak to nie je postavené na jednom človeku. Aj my sme hnutie a mali sme medzi tým 4 predsedov a existuje proste nejaký demokratický postup v každej normálnej strane alebo hnutí a myslím si, že si hnutie Slovensko musí urobiť poriadok u seba doma. Čiže dá sa to podľa vás rozdeliť? Pretože Igor Matovič je zakladateľ, dlhoročný líder tohto hnutia. Pozrite, ja komentujem slova Simonu Petrík, ktorú som nepočul, ale tak si myslím, že to myslela. A vy teda vylučujete spoluprácu priamo s Igorom Matovičom, pripájate sa k nej, ale nie s hnutím Slovensko. Aby sme to uzavreli a aby to bolo... Pozrite, my sme nedali nejaké oficiálne stanovisko, sa ma pýtate na interpretáciu slov pani Petrík. Ja vám hovorím, váš názor ja si myslím, že takto myslela, že proste človek, ktorý proste neustále napadá svoj... A vy to ako myslíte, pán Štefunko, to je dôležité. Myslím si, že to si myslím tak, ako pani Petrík. Dobre. Pán Taraba, krátko po nástupe do funkcie, keď si zaspomíname do histórie, keď ste sa ujali rezortu životného prostredia, tak pre Hospodárske noviny ste povedali, citujem, rád by som ukončil tieto 4 roky skôr v parlamente, o to viac, keď sa bude blížiť k riadnym voľbám, pretože tam je ten politický diskurs v tom parlamente, ste mysleli. Platí toto vaše vyjadrenie aj dnes? Ste pripravení zasadnúť do parlamentných hlavíc, pokiaľ by teda v hre bol aj post rezortu životného prostredia, pretože Tibor Gašpar v týždni takúto možnosť nevylúčil? Pán Gašpar nemohol hovoriť o tom, že v hre je ministerstvo životného prostredia, pretože žiadna taká indícia od októbra ani raz nepadla. Ale chcel by som len tak, že pán Štefunko, každému je jasné, že hnutie Slovensko je Igor Matovič. Igor Matovič je táto strana a preto by bolo na mieste teda povedať, že chcete vládnuť s Igorom Matovičom, pretože neviete dostať Igora Matoviča z hnutia Slovensko. Naša vláda... Ja som povedal, že nie. Ja som sa jasne vyjadril. Dobre, tak no a naša vláda práve, že príjma napriek tomu, že tie pomery v parlamente sú komplikované častokrát,
príjma veľmi kľúčové rozhodnutie, či naposledy o stavebnom zákone, ktorý Slovensku naozaj umožní urýchlené výstavby domov, investícií. To je zákon, ktorý každý, kto trošku v tej oblasti funguje, tak vie, že Slovensko na zmenu tohoto zákona čakalo dlhé roky a naša vláda nabrala odvahu, ale aj schopnosť to zmeniť. Rovnako zákon o posudzovaní vplyvu na životné prostredie, ktoré tu dlhé roky spravil zo Slovenska jeden z najhorších štátov, pokiaľ ide o svojvolu úradníkov, ktorí 3 roky, 4 roky mohli nekonať v tých prípadoch. To sú kľúčové zákony, ktoré sa nám podarilo presadiť, ale s čím súhlasím a preto ja nabádam pána premiéra, aby zajtra túto vec doriešil, pretože odmietame naozaj aj my vo vláde byť obeťami neustálých mediálnych výstupov, že my nevieme ani vlastnú prácu komunikovať, lebo stále sa tu rieši, kto kde bude. S tým súhlasím a preto som veľmi rád, že pán premiér dal termín buď jún, alebo sa to zajtra vyrieši. Pokiaľ k vašej otázke... Späť k otázke. Viete si predstaviť tú situáciu, že by ste sa ešte počas volebného obdobia vrátili späť do parlamentu krátko po nástupe do tej vašej funkcie? Ste takýto zámer mali? Ja mám nejakú víziu, čo chcem na ministerstve životného prostredia spraviť a naplniť. Boli to poprvé veci, ktoré sme zastavili, ktoré boli nehospodárne, používanie finančných zdrojov vo veľa oblastiach, ako napríklad poistky, fiktívni dohodári. Ja viem, len čo chcem povedať, že rovnako sme urobili z ministerstva životného prostredia najväčšieho čerpateľa eurofondov. A ja keď nadobudnem pocit, že naozaj som naplnil to, čo som chcel na ministerstve životného prostredia, stále platí to, že ja politiku mám rád a ja nemám problém sa vrátiť. Ale to nie je otázka týchto týždňov ani mesiacov. To, kde skončím ja volebné obdobie, či v parlamente alebo v vláde, to je samozrejme otvorené. Ja sa vôbec nebraním vrátiť sa do parlamentu, ak to ja uznám závodné, že nemám už v tom rezorte ako keby čo viac dať a poviem si, že možno pred voľbami chcem robiť viac politiku. Pán Traba, ešte keď sa vrátim k tomu spomínanému rozhovoru spred roka, tak tam ste hovorili aj to, že po 4 rokoch by ste opäť chceli kandidovať za SNS. Stále to platí? Lebo v tom otvorenom liste Andreja Danka sa hovorí, citujem, dokonca núkate miesto na svojej kandidátke i mojim ministrom, to hovoril premiérovi Robertovi Ficovi takúto výtku Andrej Danko. S kým teraz teda spájate tú svoju politickú budúcnosť, pán Traba? Je to SNS, Smer alebo nejaká vlastná strana? Pozrite, ja som na kandidátke išiel z SNS. Andreja Danka poznám asi 15 rokov. Moju budúcnosť prvú budem riešiť politickú s Andrejom Dankom a z SNS. Viete, že nie som členom, nedostal som ponuku byť členom. Napriek tomu som nominant, zastávam a plním program SNS tejto vláde. A určite môžem povedať, že ja budem mať pred voľbami primárne debatu z SNS. To je moje postavenie. Pán Štefunko, keď sa ešte vrátim späť k tým predvolebným prieskumom, tak na tej hranici tých 5%, respektíve aj pod nimi, je viacero strán z toho pravicovo-stredového politického spektra, ktorí by mohli byť vašimi potenciálnymi koaličnými partnermi. Čo robíte preto, aby tieto hlasy neprepadli? V tejto súvislosti sa najmä spomínajú demokrati. Tak my sme najsilnejšou opozičnou stranou, alebo najsilnejšou stranou teraz v slovenskom politickom spektre. A vyžaduje si to určitú zodpovednosť. To znamená, že snažíme sa s každým z nich komunikovať, prispôsobovať sa aj ich pozíciám, počúvať, aké majú plány, že čo by chceli spraviť a facilitujeme niektoré debaty medzi tými menšími stranami. Je možné, že by vznikla nejaká koalícia? Nie, ktorá by išla potom spolu na jednej kandidátke do volieb? Myslím si, že by to bolo kontraproduktívne. Prečo by vlastne sa spájali pred voľbami strany, ktoré nie sú úplne ako keby, že ideovo úplne konzistentné, ale vedia spolupracovať potom vo vláde. Myslím si, že celá tá idea, ktorá bola v 98. roku, kedy Mečiar prinútil strany sa dokopy, teraz je bezpredmetná, je oveľa dôležitejšie, aby sa dostali všetky strany, ktoré majú riadny program, ktorí majú nejakú legitimitu medzi voličmi. To znamená, že ja si myslím, že naznačujete demokrati a tak ďalej. Myslím si, že by sa mali dohodnúť medzi sebou tie menšie strany a spolupracovať spoločne. Ale my im budeme určite dávať priestor, aby sa zúčastňovali mnohých našich aktivít. Ešte keby sme sa mali dotknúť toho, že akou ste alternatívou k súčasnej vláde, kým... Lepšou. Áno. Faktom je, že
Progresívne Slovensko, dá sa povedať, že akýmsi spôsobom zrezignovalo na tie hodnotové otázky, ale vidíme, že napríklad KDH prichádza s tou iniciatívou zmeny ústavných zákonov aj v kultúrno-etických otázkach. Toto s nimi komunikuje aj vládny Smer a vidíme a sledujeme aj to podprahové vábenie ich k spolupráce. Viete si predstaviť prípadnú povolebnú spoluprácu s kresťansko-demokratickým hnutím aj v týchto kultúrno-etických otázkach, aby to fungovalo? Poprvé sa ohradím voči tomu, že Progresívne Slovensko rezignovalo na svoje hodnoty. Nie je to pravda. Chcete prísť s nejakým ústavným návrhom zákona? Nie, práve preto, lebo proste sa nám krajina rúti do priepasti a nejdeme vyťahovať veci, ktoré by proste ešte viac ako keby čerili tú hladinu. Myslíme si, čo že... aktívne teda, keď hovoríte, že nerezignujete, čo aktívne komunikujete v týchto hodnotových otázkach? Momentálne komunikujeme s KDH, bavíme sa o tom ich návrhu, rozmýšľame, akým spôsobom sa k tomu postaviť. Nemyslím si, že teraz je úplne správne, aby v takejto situácii, v akom je Slovensko, sa majú tieto veci riešiť, ale myslím si, že to je úplné právo KDH. My ich rešpektujeme ako opozičného partnera, výborne sa nám s nimi spolupracuje na mnohých témach, takže uvidíme, že aké to bude. Čiže uvidíte, že aj ako budete hlasovať, alebo už máte túto otázku uzavretú? Podporíte tieto návrhy KDH? Myslím si, že sa budeme musieť s nimi stretnúť a baviť sa o tých konzekvenciách, ktoré tie zákony alebo tie návrhy budú. Čiže ste pripravení, aby sme to uzavreli na tú povolebnú spoluprácu v týchto hodnotových otázkach? Hľadáte tam tie spoločné prieniky, aby to mohlo fungovať? Samozrejme, že hľadáme spoločné prieniky, veď politika je o umenie kompromisu. Myslím si, že ale tak ako KDH má niektoré, ako keby, že svoje limity, tak aj my máme nejaké svoje limity, ale myslím, že sa bez problémov s nimi dohodneme. Pán Taraba, vládnutie s tesnou väčšinou je ťažké aj podľa podpredsedu parlamentu Tibora Gašpara. Ten povedal v Slovenskom rozhlase, chceme obnoviť podporu 79 poslancov. Bude sa teda môcť vláda oprieť aj o hlasy Samuela Migala a Radomíra Šalitroša, ktorých vylúčili zo strany Hlas SD? Pozrite, ja nepoznám jediného poslanca, ktorý by hovoril, že nechce podporovať túto vládu, takže ja vychádzam z toho, že áno. Ale to v akej podobe, akými garanciami uvidíme zajtra. V každom prípade je zaujímavé počuť, že KDH a Progresívne Slovensko si tak hodnotovo rozumejú. Neviem úplne, že kde je ten prienik, pretože budeme to môcť teraz vidieť. Demokracia, právny štát. To je úplne v poriadku. Na to máme ústavné zriadenie, ktoré to garantuje tiež, ako je ústavný súd, ako sú prokuratúra, polícia a podobne. Takže v tomto my nie sme ani proti demokracii, ani proti právnemu štátu. A teraz tá spolupráca s Radomírom Šalitrošom a Samuelom Migalom, nazvali ich vydieracmi. Dá sa teraz očakávať, že ich bude ale vláda podporovať? Moderátor, môže sa posunúť niekde inde. Ja som vám odpovedal na to, že nepočul som od pána ani Migala, ani Šalitroša, ani ostatných, že nie sú pripravení podporovať túto vládu. Každý niekoniak v politike nazval mňa, pán Huliak tiež mesiace nejak častoval, ja som to neopetoval, ale teraz neznamená, že neviem si s ním sadnúť. No tak toto naznačoval aj Andrej Danko v tom spomínanom liste, kde na adresu nespokojných poslancov tvrdí, nie my, ale vy ste ich legitimizovali, dali im nádej dohody a chcete ich odmeniť za zradu, akú spáchali na svojich materských stranách. A dôležité je dodať, to spôsobí lavínu reakcií. O takejto lavine reakcií a o tom zväčšení toho vydierackého potenciálu hovorila aj včera Irena Biháriová v Slovenskom rozhlase. Bude to teda voda na mlyn pre tieto vydieracké tendencie? Ja ten list komentovať nebudem, ja som ho netvoril, nepísal, keby Andrej Danko ma kontaktoval, čo si o tom liste myslím, tak by som povedal, ani ho nezverejňuj a ak ho chceš poslať Robertovi Ficovi ako osobný list, ho pošli, ale nie do médií. Ale váš osobný postoj? No, môj osobný postoj som vám povedal. Nevidím dôvod, prečo je to spúšťalo žiadnu lavinu. Na druhej strane je teraz základná otázka, ktorá je, či chcú vládnuť títo traja predstavitelia politických strán, to znamená Matúš Šuta Ještok, Robert Fico a Andrej Danko, a chcú, my od nich očakávame dohodu. Tu nikto není ich žetoník, aby oni sa teraz rozhodovali, že oni sa rozhodnú tak alebo onak. Tu sú poslanci, ktorí chcú vládnuť. Nevidujem nikoho, kto by chcel tú vládu položiť v rámci tých poslancov, o ktorých sa uchádzajú, a my od nich očakávame, že nám zajtra predstavia nejakú dohodu, ktorá bude udržateľná. Ale to, čo chcem povedať, agendy, ktoré máme, napríklad, a v tomto sme jasní, ja som rád, že napríklad sme aj prišli s tou definíciou muža a ženy a očakávam od KDH, že teda sa k tomu jasne postaví, že kde má problém v tom, že 80% Slovákov chce, aby toto bolo ukotvené v ústave. My tu nemáme žiadnu paralelu, že nemôžeme nejaký typ zákonov riešiť. Práve teraz, keď progresívny liberalizmus prehráva na plnej čiare po víťazstve Donalda Trumpa Spojených štátov amerických, teraz je absolútna zmena. Tam je ale otázka, že čo by to spôsobilo v tej kombinácii
komunikácii s tým uznaním tej krajnej možnosti aj tranzície, hej, ak naznačujú niektorí ústavní právnici, že by to mohlo legitimizovať. To, že sa vrátime zdravému rozumu a zadefinujeme, že celý náš právny systém uznáva dve pohlavia, a následne sa to bude musieť rešpektovať v školách pri výučbe, následne sa to bude musieť nikde absolútne sa nič nestane. Ja vám poviem takú novinku. Aj progresívne Slovensko uznáva, že sú dve pohlavia. A popri tom 72 rodov. To poprvé nie je pravda. Bavíme sa o pohľaviach. Progresívne Slovensko uznáva, že existujú dve pohľavia. Kľudne si to dajte do ústavy. Ak to potrebujete, kľudne dajme do ústavy aj pravidla futbalu, dajme hocičo do ústavy. Proste aj to, že je zem gulatá a tak ďalej. Lebo to znamená, že nemáme s tým problém. Vy stále, keď je proste v krajine neporiadok, keď ľudia fakt, že žijú z výplavy do výplaty, vy vytiahnete pohlavia alebo Soroša. To sú dve veci, ktoré vy viete robiť. A teraz je babka v Humennom a ráta, že čo si vlastne môže dovoliť z toho svojho dôchodku. A vy poviete, Dve pohľavia. Nie, babka v Humeno dostala 13. dôchodok. Ale zároveň sa zdražili lieky, ak ich vôbec dostane. Môže, Dobre, ja som kľudný. Však Slovensko vedia, ak ste kľudný. Babka v Humeno vďaka nám dostala plnohodnotný 13. dôchodok. Nedaleko Humenného sú Michalovce, kde bolo zemetrasenie, kde keď bolo zemetrasenie, premiér Odor odkázal... Vyčlenil 20 miliónov na to, aby sa pomohlo. Určite vyčlenil, nevyčlenil ani cent, ale odkazal im, že mali mať poistky, ani tam nešiel. Takže takto vám záleží na tom východ... Pán Štefunko, kľud. Lebo neriešite problémy ľudí. Vy riešite... Pardon, dobre, berem. Ja si myslím, že Slováci vidia, že vám... v tom, že nezhodneme sa. Môžem ja niečo tu dorozprávať? Tak akože on mi to nebude skákať teraz 5 minút vždy, keď poviem nejakú vetu. To, čo je... Pán Štefunko, vy ste si ho zobrali bez toho, aby som vás vyzval. Dobre, nechajte. Nech sa, môžeme ísť ďalej. Tak pokračujeme teda späť k tomu parlamentu, pretože aj od toho, čo sa bude diať v parlamente, závisí, či pani Humennom bude mať aj 13. dôchodky. Poďte na ďalšiu tému, už tomu téma niečo povedať. Podľa doterajších vyjadrení, pán Štefunko, opozičné strany nerokujú s nespokojnými poslancami. Nie je to možno chyba, ak potrebujete to prečíslenie v parlamente? Pozrite, títo poslanci sa dostali do parlamentu na kandidátkach dnešnej vládnej koalície. Očividne sú nespokojní. Ja neviem, kde berie pán Taraba istotu, že budú hlasovať s touto vládou. Ja mám pocit, že ich tak táto vládna koalícia, tak vládne strany ponížili. Minimálne pán Šutej Eštok v Hlase, ako som to zachytil, ale aj v SNS konflikt medzi pánom Huliakom a Dankom je neuveriteľný. Fakt telenovela. To znamená, že ja si nemyslím, že ak majú titul páni Hrdoch, budú hlasovať za všetky tie deštruktívne návrhy, ktoré teraz idú a dúfam, že pôjdu do parlamentu, aby sme sa mohli o nich rozprávať. Ja neviem, ako bude môcť pán, Malatinec hlasovať za to, aby pani ministerka Šimkovičová zostala ministerkou kultúry. Ja proste tomu nebudem rozumieť. Pán Štefunko, aby sme tú tému parlamentu teda ešte uzavreli, tak vidíme, že strana SAS píše programové vyhlásenie vlády pre prípad predčasných volieb, ale aj teda riadnych volieb. Toto považujete za štandardný postup? A respektíve nemala by to robiť líder opozície teda? No tak pozrite, my sme programovou stranou, máme priebežný programový tím, ktorý pracuje na, nazvime to, updatech nášho programu. Pripravujeme sa na vládnutie vlastne od posledných volieb a nekomunikujeme to na verejnosť. Keď proste SAS to potrebuje ako keby vykazovať ako činnosť, je to super v pohode, však to je dobre. Budeme sa o tom rozprávať. Nie je to možno predčasné? Asi vyjadrovať to na verejnosť možno áno, ale my sa bavíme na programových princípoch dennodenne, keď sa dohadujeme o tom, že aké zákony si navzájom podporíme alebo nepodporíme. Pán Taraba, chcete reagovať? Ne. Nech sa páči, tak poďme ďalej. Na Podpolaní má vzniknúť nová prečerpávacia vodná elektráreň Malinec. Má ísť o strategickú investíciu za takmer 2,5 miliardy eur. Ľudia žijúci v okolí nemajú informácie a majú obavy. Ja myslím, že to treba zvážiť, pretože toto je veľmi narýchlo, no. A nikto sa nás na nič nepýtal. Je tam rolnícke družstvo, sú tam chaty, ale sú tam aj trvalo žijúci ľudia. Je tam nejakých 6 rodín, ktoré by to zasiahlo, ktoré by museli byť vysídlení. V našom katastri predstavovaný projekt zaberá približne 5 hektárov poľnohospodárskej pôdy, zbúranie jedného rodinného domu
a vybudovanie približne 200 metrov dlhej hrádze. Dotklo by sa to 5 rodinných fariem. Pán minister, na pripomienkové konanie k strategickej investícii bolo 5 pracovných dní. Zámer postavil ľudí v podstate naprieč podpolaním na nohy. Spísali 5 hromadných pripomienok. Podľa prvotných informácií sa obával o zatopenie svojej nehnuteľnosti, chaty teda, v tej lokalite aj bývalý reprezentačný brankár Jan Lašák. To jeho video sa stalo virálnym na sociálnej sieti. Pán minister, prečo taký zhon pri investícii, ktorá môže dosiahnuť takmer 2,5 miliardy a v podstate to finálne zrealizovanie je plánované až k roku niekde 2035-36? Takto, pre všetkým, ak niečo ide do medzirezortného pripomienkového konania, to nie je koniec debaty, to je začiatok debaty, to je prvá vec. Len či tá debata nemala byť ešte predtým? Viac ako 20 rokov v tej lokalite sa hovorí o výstavbe prečerpávacej stanice. Tá prečerpávacia stanica mala v podstate celá priehrada Malinec vznikla preto, aby tam bola prečerpávacia stanica. To, čo sa udialo, áno, za predošlej vlády, tak je to, že sa rozhodli profil Ďubakovo, ktoré malo byť zaplavených 80 asi domov, tak sa zaviazali, že Slovensko nepostaví a dali to do dokumentu, na ktorý naviazali plán obnovy, čím urobili voči Slovenskej republike, dovolím si povedať, absolútnu ekonomickú sabotáž. To, čo je dnes, prečerpávacia stanica je najekologickejšia forma výroby špičkovej elektrickej energie. Najekologickejšia. Aby to ľudia porozumeli, ja teraz verím, že keď som vám tu nechal čas, že mi aspoň necháte súvisle 3 minúty alebo 2. Tým, že všetci chcú obnoviteľné zdroje elektrickej energie, najmä okolité štáty sú veľmi výrazne vystavané na veterných parkoch alebo na solári, tak to funguje tak, že keď nefúka vietor alebo nesvieti slnko, zrazu vám v elektrickej sieti klesne dodávka stabilného zdroja. A keďže celá európska sieť je výrazne prepojená, tak má to obrovské dopady na udržanie stability elektriny v rozvodovej sústave. Aj ten opačný výkyv na opačnej strane, keď zasvieti slnko. A keď je veľa toho, tak zrazu vtedy potrebujú rýchlo míňať elektrickú energiu a premieňajú na teplo a vypúšťajú to do atmosféry, čím len teda zrýchľujú to globálne oteplovanie. A riešenia na toto máte len dve. Buď máte uholné elektrárne, ktoré sme my vypli v Novákoch a vo Vojanoch, ktoré plnili túto úlohu. Alebo máte prečerpávacie stanice, kde jediné, čo je voda. A tá voda, keď máte veľa elektrickej energie a potrebujete minúť, tak ju nemusíte meniť na teplo a vypúšťať do atmosféry, ale vytlačíte vodu na vyšší stupeň. A keď zase elektrické energie málo, a vtedy to je špičková elektrína v špičkách, ktorá stojí vtedy 300 niekedy eur za megawatt, 400, mali sme 500, my máme teraz tie čísla kvôli Gabčíkovu, tak tú vodu pustíte dole, vyrobí vám tú elektrickú energiu. Nič ekologickejšie, čistejšie a výnosnejšie v týchto časoch nie je. Minulý rok Mochovce vygenerovali 800 miliónov eur zisku. Táto prečerpávacia stanica pri Ďubakove mala mať 600 megawatov. My s Európskou komisiou, a to je to, čo hovorím, súbežne rokujeme o tom, či sa dá ešte zvrátiť ten milník, ktorý predošla vláda touto ekonomickou sabotážou urobilo. To, čo hovoríme my, ideme komunikovať s tými ľuďmi práve v rámci medzi pripomienkového konania. A keď sa ľudia rozhodnú, tak ako bolo povedané, tu 5 domov, tá 2 domy, všetky priehrady na Slovensku, niekoho stáli nejaký majetok a bol odškodnený. Pri Liptovskej Mare je to 4 000 ľudí, ktorí boli dokonca presídlení. Tento profil má minimálne dopady. Žiadne obce sa nejdú zatápať, žiadne mesta sa nejdú zatápať. Dokonca tam je profil, ktorý funguje z pohľadu toho, že tam nie je žiadna vysoká ochrana prírody, že to tam viete postaviť. My budeme detailne ľuďom vysvetľovať, pretože to, čo sa tam udialo už pri dome pána Lašaka, je vrchol dezinformačnej kampane, ktorú len využili bratislavskí politici, ktorí nemajú žiadnu víziu pre ľudí, ktorí tam žijú, nemajú pre nich žiadne investície, nemajú pre nich nič, len im došli povedať, že aby nič nemali. Teraz sa ale vráťme späť teda k tej mojej otázke. Čiže priznávate, že možno tá informačná kampaň, ktorú teraz aj hovoríte, že chcete rozbehnúť, mala predchádzať tomu pripomienkovému konaniu? Nie, ja si myslím, že pripomienkové konanie je na to, aby sme sa normálne o všetkom bavili. O tom je pripomienkové konanie. To znamená, to skončilo, to bolo 5-dňové. Nie, to pripomienkové konanie. V pripomienkovom konaní, keď som napríklad menil zákon o posudzovaní vplyvu na životné prostredie,
došlo 740 pripomienok. Tu došlo 29. Lebo to bolo 5 dní a ľudia o tom prakticky nevedeli. Nie. Tak snáď mi nechcete povedať, že ľudia o tom nevedeli, keď celé Slovensko to tu rieši od prvého dňa. No samozrejme, že o tom vedeli. A dokonca tam prišlo, myslím, 5 hromadných. Pri posudzovaní vplyvu na životné prostredie ich došlo, zdá sa mi, 45 zásadných pripomienok. A na to je pripomienkové konanie, že teraz to bude trvať mesiace, kým sa s tými pripomienkami vysporiadate. A to, čo chcem ja povedať, ak na strednom Slovensku jediné rozhodnutie bude, že nechcú, aby tam nič bolo, my nebudeme nikomu tam tlačiť, my nedáme nič na vládu. Práve naopak, my budeme teraz veľmi detailne informovať, o čo slovenská opozícia tých ľudí chce oprať. Vychádzal som aj zo slov Rudolfa Huliaka, ktorý tento týždeň hovoril, že ste to mali na začiatku viac komunikovať, možno by sa niektorým veciam predišlo. Pán Štefunko, zaznelo tu aj tvrdenie, že sú v podstate dve riešenia, ako riešiť tie prebytky a tie výkyvy v tej sieti. Je to podľa vás tak? Je riešením len teda takáto prečerpávacia stanica alebo uholné elektrárne, pretože vieme, že existujú aj tie batériové úložiska alebo napríklad vodík. Tak dovolte mi tiež reagovať dlhšie. Ďakujem veľmi pekne za to, čo ste povedali. Áno, prečerpávajúca elektráreň je dobrá vec na riešenie výkyvov v sieti. My ako Progresívne Slovensko, ktoré presadzuje, aby sa zapájalo viacej zelených zdrojov energie, sme za takéto riešenie. Ale, a to je to veľmi dôležité ale, keď stavate prečerpávajúcu vodnú elektráreň, tak vlastne stavate to na niekoho pozemkov. Viem, že poviete, že vždy sú niekoho pozemky a tak ďalej. Ale vy ste šéfom strany, ktorá sa volá Život. A že ľudia, ktorí žijú na vidieku, proste ich pôda, ktorí si dedia z generácie na generácie, to je ich život, to je vlastne ich súčasť a tak ďalej. A keď vlastne vy viac času venujete Európskej komisii a vysvetľovaniu 3 mesiace, aby oni vám niečo povolili a nepôjdete sa tam pozrieť a nebudete sa baviť s tými ľuďmi, že vlastne o čom je ten ich život, že proste to sú ich pozemky, ktoré buď zdedili, alebo ich nakúpili a tak ďalej. A nebavíte sa s nimi o tom, to znamená, že pre nich je to úplne totálne sklamanie. Po prvé. A po druhé, 5 dní bolo práve preto, lebo ste to chceli zaradiť ako strategickú investíciu. Keby to bola strategická investícia, tým pádom sa oveľa ľahšie vyvlastňuje, oveľa rýchlejšie by to bolo a oveľa menej ľudí by sa k tomu mohli vyjadrovať. To je ten problém. To znamená, že keby ste sa vy chlapsky tam premiestnili do toho kultúrneho domu a bavili sa s tými ľuďmi, s občanmi Látok alebo s poslancami, tak asi by to bolo úplne iný prístup, ako keď im odkazujete cez videa, že je to proste 5 domov. Aj keby to bolo 5 domov, čo nie je 5 domov, však už to bolo v tej reportáži, tak to si aspoň zaslúžia. Pán Štefunko, vy ste spolugarantom. Chcete reagovať? Nech sa páči. Viete, keby som to dal na 5, na 10, neviem na koľko, ten cirkus, ktorý opozícia okolo toho urobí, tú dezinformačnú kampaň, ktorú okolo toho urobí, by bolo presne to isté. A môj pohľad je ten, že práve pripomienkové konanie je na to, aby teraz ja, napríklad, keď sú tam pripomienky, ja som to aj povedal starostovi z danej lokality, ja osobne tam prídem, my teraz vyhodnocujeme všetky veci a teraz sa začína informačná, by som povedal, aj diskusia a hľadanie toho, že napríklad, aký to bude mať výkon. Viete, že napríklad Ďubakovo malo mať 600 MW, toto vie mať až 2400 MW. Aby ste mali prehľad, Mochovce majú 1000 MW. Toto vie byť 2,5 krát silnejšie v tej špičke. Jediná externalita, ktorá z toho je para, z ktorej potom urobí sa oblak a z toho oblaku je dážď. Aká to para? Je jediná. Pri prečerpávajúcej nie je žiadna para. Para? Nie, že sa zapne turbína a sa točí, neexistuje žiadna para. Keď máte vodnú plochu niekde, tak sa vyparuje vždy. OK. V takomto prípade, ale ja som myslel, že ste mysleli paru pri výrobe elektriky. Nie. To znamená, že jediné, čo tam je, že tam vznikne vodná nejaká plocha, z ktorej jediné, čo sa tam nevzniká, žiaden jadrový odpad, nič tam. Len to, čo je problém, viete, vy tak nenávidíte túto vládu, že vy radšej idete strašiť tých ľudí, vy idete radšej, aby Slovensko nič nemalo, aby sa tu nič nebudovalo. A to nie je pravda. A práve toto ste tam spôsobili. Tam Lášaka vystrašíte, že bude mať zatopený dom. Trvalo to 3 dní, potom sa zistil, že ste zle pozriete mapy, ani to tam nie je v tej lokalite. My sa pozeráme na to, aby ten zásah bol naozaj maximálne obmedzený, čo sa týka tej plochy. Ale to, čo chcem povedať ešte raz. Byť tohoto prístupu, my dnes nemáme jednu jedinú priehradu na Slovensku. My nemáme Gabčíkovo. Presne tento 3 politiky chcel vyhodiť do vzduchu v 90. rokoch Gabčíkovo, lebo že to bude mať enormné negatívne dopady. To progresívci.
No, progresívni zelení politici presne takýmto spôsobom. Môžete si to nájsť. Bol som v Českej republike. Povedal, že sme za elektrárenie. A prečo tam chodíte ľudí strašiť? Áno, však celé je to vaša kampaň progresívneho Slovenska. Rýchla reakcia, vystrašili ste pána Lašaka vy pred tým videom? Ako zase nerobte z neho, je to človek, ktorý tam zdedil po svojom starom dedovi proste pôdu. Keď z neho robíte ako nejaké dieťa a takýmto spôsobom uražate, že my sme jeho vystrašili. Však on sa ozval, on urobil to. My sme sa tam išli pozrieť práve preto, lebo sme zistili, že ako sú ľudia z toho nervózni. Môžem doplňujúcu otázku, pán Štefunko, pretože vy ste ten spolugarant programu vašej strany práve pre energetiku. A pokiaľ ide o vodu a energiu a tie ostatné obnoviteľné zdroje, tak ste sa zaviazali, že citujem, budú prijaté kritériá udržateľnosti na základe aktuálnych vedeckých poznatkov. Táto prečerpávacia vodná elektráreň je podľa pána ministra najekologickejší spôsob, ako získavať energiu. Prečo potom navrhujete aj kvôli tomu malincu Tomáša Tarabu odvolávať v parlamente? No preto, lebo ku každej jednej vodnej elektrárne treba nejakým spôsobom sa o tom zamyslieť. Hej. Predvčerom som išiel okolo Liptovskej Mary. Nie je tam voda. A nie je tam voda preto, lebo je klimatická zmena a proste nesnežilo a rieky proste nedoplňajú tú Liptovskú Maru. To znamená, že keď o 10 rokov takýmto spôsobom vybudujeme len na základe ministerského z Bratislavy rozhodnutia, že proste postavíme nejaký malinec, tak čo je to garantom, že tam bude potom voda? Že z čoho sa bude doplňať, keď proste neexistuje, keď nebudú zrážky a tak ďalej. Je tam plno iných záležitostí. A preto pán minister, boli tam skutočne, okrem tých hromadných pripomienok, tam boli aj zásadné pripomienky z Ministerstva financií, hospodárstva, miest a obcí Slovenska, Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, Banskobystrický kraj. Ale tak bolo tam veľa takých závažných. A kde vyčítali aj to, že chýba tá dopadová štúdia. Ako teda naložíte s týmito výhradami? Priehrada Malinec, ktorá tam je, bola postavená preto, aby tam bola prečerpácia stanica ešte raz. Tam 30 rokov ľudia vedia, že tam má byť prečerpácia stanica. Práve že kto jedným perom rozhodol, že to, čo sa 30 rokov pripravovalo Ďubakovo, že zrazu sa nemôže stávať, pretože to dala predošlá vláda do zákazu a dala to schváliť do plánu obnovy, to je ekonomická sabotáž. Pokiaľ ide o priehrady, viete, povedať, že Liptovská Mara nemá teraz vodu a tým pádom je vlastne čo, zbytočná? Nie, to som nepovedal, ale čo bude o 10 rokov? No, čo bude o 10 rokov, možno bude tej vody toľko. Pred pár mesiacmi sme riešili najväčšie zátapania oblasti na západnom Slovensku. Management tých priehrad aj Domaša je vypustená, myslím, o 40%. Práve, že ten management, tá regulácia tých priehrad je o tom, že sa pripravujete na to, kedy dojdú napríklad silné dažde. To znamená, celá táto infraštruktúra, Slovensko má vyše 300 priehrad. Povedzte mi pri týchto politikoch, kde by vznikla niekde jedna jediná priehrada? Nikde. Proste nikde, miesto toho, aby ste priložili ruku k dielu, miesto toho, aby ste povedali, poďme ľuďom vysvetliť, ako Slovensko vie na tom zarobiť. Tým ľuďom v tom chudobnom okrese Poltár, ktorým tam nikdy nič neviete doniesť, ani nedonesiete, tam žiadna fabrika nikdy nepríde. Miesto toho, aby ste ich povzbudili, že toto je absolútne najekologickejšia forma, ktorú tam vedia mať, ktorá im tam donesie miliardy. Slovenská republika to bytostne potrebuje. Vy ste inteligentný človek, ktorý rozumie energetike. Slovenské elektrárne povedali, že okamžite do toho by išli, keby mohli, ale toto je štátny projekt. To není, že to tam niekto ide vykupovať. A to, čo chcem povedať... Je to štátny projekt, alebo do toho vstúpia slovenské elektrárne? Slovenské elektrárne sú len z jednej tretiny. Ja hovorím práve... štátne. No a práve Ďubakovo boli slovenské elektrárne, ale slovenské elektrárne dali výstup, že akceptujú, že tento projekt chce robiť štát, pretože vodohospodárska výstavba je 100% štátny podnik. Vodohospodárska výstavba a slovenský vodohospodársky podnik tam vlastnia pozemky v Malinci. Malinec je v podstate SVP. To znamená, tento profil, a ja mám vážne podozrenie a môj pocit je, pretože to, čo sa tu dialo v minulosti, máte strašne veľa priehrad, kde zrazu vznikli nájomné zmluvy, lebo vykúpili pozemky pod priehradami od kadejakých práve babiek a dostali potom miliónové kontrakty od Slovenského vodohospodárskeho podniku, ktorý si prenajíma. A tomu, čo ja som sa aj chcel vyhnúť a chcem sa vyhnúť, pretože ja zastupujem štát a štátne záujmy, aby tam nenabehli špekulanti, ktorí tam začnú vykupovať práve teraz tie pozemky. A to je celé. A teraz to, čo miesto toho... Dobre, pre mňa to je posledná veta. Pre mňa je česť, že ma dáte odvolávať, pretože Binder, keď dal prehradiť Gabčíkovo, ten chodil 4 roky po výsluchoch na políciu, že či mohol to urobiť. Dnes Gabčíkovo, všetci sa tým hrdíme, všetku zodpovednosť zobral na seba Binder. Mňa, keď idete odvolávať, že ja chcem, aby Slovensko
profitovalo z vody, aby ľudia na strednom Slovensku konečne mali nejakú investíciu. To je čest. Poďme teraz z minulosti od pána Bindera do budúcnosti. Tu ste načrtli. Vy ste ju ale videli tak, že tam budú suchá, že bude problém s tou vodou. Na druhej strane ale ten nárast tých krátkodobých zdrojov energie bude narastať. Tá fotovoltika, veterné elektrárne. To sa hovorí, že to je tá ekologická náhrada tých ťažkých zdrojov energie. To znamená, tie výkyvy v tej siete budú existovať. Ako to teda inak chcete riešiť? No, poprvé, otvorili sme viacero tém, ale keď sme pri energetike, tak najprv musí ťahať za jeden povraz URSO, Ministerstvo hospodárstva a Ministerstvo životného prostredia. Keď URSO povie, že nie batériové úložiska, Ministerstvo hospodárstva povie, že áno, Ministerstvo životného prostredia povie, že ide týmto smerom prečerpávajúcich vodných elektrární, tak asi to nie je veľmi koncepčné. Hej? To znamená, že my chceme, normálne prídeme na férovú diskusiu za okrúhlym stolom, kde budú všetci a veľmi tam budem zodpovedne a nazvime to efektívne sa vyjadrovať v súlade s našim programom, ale aj v súlade s proste ako záujmami Slovenska. Myslím si, že celý tento neporiadok a táto hystéria vznikla kvôli tomu, že proste ľudia mali len 5 dní na tom, aby sa v zásade vyjadrili ku svojmu vlastnému životu, s ktorým si spájajú, povedzme, tú pôdu a tak ďalej a tak ďalej. To je ten problém. My by sme sa vôbec nebavili, alebo teda nebránili sa baviť o prečerpávajúcej vodnej elektrárni, keď bola na to dlhodobejšia diskusia. Veď ona v skutočnosti má byť až o 15 rokov je potrebná reálne. Hej? To znamená, že čo by ste dali, keby ste pol roka sa bavili s občanmi, hľadali riešenie, kreslili, že či je to cez Lášakovo pozemok, alebo nie je cez Lášakovo pozemok. Keby ste ale veď že keby ste reálne ako keby povedali, že čo je, keby to bolo 600 alebo 2000 MW a tak ďalej. Že to sú tie problémy. Tí ľudia si myslia, že si ich obišli. A ja si myslím, že by to malo byť presne naopak, že najprv sa bavím s ľuďmi a potom to spravím. A preto my sme boli energetiky za progresívne Slovensko vidí budúcnosť v prečerpávacích elektrárniach alebo v batériových úložiskách, alebo možno vo vodíku, pretože tam napríklad Richard Sulík ako bývalý minister. Myslím, že tam má byť reálny ako keby, že energetický mix aj na vstupoch, aj na výstupoch. To znamená, že s tým vôbec nemám problém. Problém je v tom, že my sme sa ako keby, že reálne bavili o tom, že tento jeden projekt zasahuje celú jednu oblasť. Vy ste povedali, že tam budú investície a tak ďalej. Ale ja neviem, že aký tam bude turizmus, keď to bude pitná voda. Ako tam sa nebude dať ani člnkovať. Veď, to je ten problém. A povedzte mi, že ktorá prečerpávajúca vodná elektráreň je aj zásobárňou na pitnú vodu v Európe? Pre mňa turizmus je napríklad to, že viete postaviť cyklotrasy a neviem, prečo hneď vidíte člnkovanie. Však samozrejme, že môžete sa člnkovať v hornej priehrade, kde steká voda dole. Môžete? Nemôžete hovoriť, že pardon, nemôžete. Ja som sa zlakol. To znamená, že pre mňa turizmus má oveľa širší koncept. To, že tam prídu investície, to je nespochybniteľné. Keď sa bavíme o takej sume, aká je, to je samozrejme, že investícia, ktorá tam zostane. To, čo je najkľúčovejšie pre mňa, že áno, bola tu vytvorená absolútne nevedecká hystéria. Ja viem, že vy ste tam nebehali, pani Štolová, tá je na toto expertka. To znamená, ak sa môžeme rozprávať, že vy prídete na nejakú debatu, ja s vami veľmi rád sa stretnem, pretože vy rozumiete energetike, nie ona. A to, čo je dnes na stole, dneska sú nejaké podmienky. Napríklad pred 10 rokmi, dokonca pred 5 rokmi, prečerpávacia stanica IPL bola absolútne nerentabilná na postavenie, pretože cena elektrickej energie bola niekde inde. Napriek tomu vám chcem povedať, že nielen je to debata o financiách, nielen o rentabilite. Povedzte mi v Gabčíkove, ktoré niekedy produkovalo 20 miliónový zisk, dobre, teraz je to skoro 10-násobne viac, Gabčíkovo plnilo aj úlohu napríklad stabilizácie vodných tokov, napríklad tomu, že neboli záplavy. Nakoľko to vyčíslite tieto veci? To, že prečerpácia stanica má sekundárny efekt, nie len to, koľko zarobí, ale koľko vám aj stabilizuje prenosovú sústavu. To sú veci, ktoré... A teraz, keď si pozriete prejav napríklad amerického viceprezidenta Vansa, ktorý mal teraz v Paríži pár dní dozadu, povedal európskym lídrom, že to je veľmi pekné, že vy tu všetci rozprávate, ako chcete konkurovať Amerike v rozvoji umelej inteligencie a počítačov a neviem čo. On povedal, vy nebudujete energetickú sieť, aby to vedela a bola schopná utiahnuť. A Slovensko sedí na pramení obrovských peňazí a miesto toho nám tu niekto povie, že nič nerobte, nič nebudujte, lebo tu niekto bude vyvlastnený, pričom bude vyplatený.
Môžete sa pozrieť, aké vyplatenia dostávajú ľudia, však tu vznikajú milionári pod diaľnicami, milionári pod projektami, ktoré tu sú, ale výsledok je, ja práve chcem, aby tí ľudia boli tí, ktorí o tom vedia a nie, že tam nabehnú nejakí špekulanti. Preto do toho chcel vstúpiť štát. To, že ste tam urobili to, čo okolo toho... Pán minister, ale vy hovoríte, že straší opozícia na jednej strane. Na druhej strane ale vidíme, že na Podpolani sa priznal, alebo teda hovorí to verejne, že má svoju nehnuteľnosť aj europoslanec z Hlasu SD Branislav Ondruš a ten v Slovenskom rozhlase povedal o projekte, že je to nedôveryhodné a že je tam 1000 nezodpovedaných otázok. Žiadam vás, aby ste ten materiál stiahli. Toto je jeho priama výzva, aby ste ten materiál stiahli. Komunikujte s ním o tom, respektíve so zástupcami strany Hlas SD na vláde. Slovenské elektrárne, vodári, geológovia, ktorí sa 20 rokov venujú tej lokalite, tak snad tomu rozumejú viac ako pán Ondruš. Pán Ondruš mohol mi zatelefonovať, neviem, čo tu pán Ondruš hrá, čo tam má dom tiež niekde. To znamená, no tak vidíte, tak oni sú všetci v konfliktoch záujmoch, keď to tak poviem. Takže pán Ondruš môže dojsť na odbornú debatu, lebo vám garantujem, že pán Ondruš, možno on nevie 1000... Ale komunikujete to s vedením Hlasu? Samozrejme, áno, s Matúšom Eštokom to komunikujem. Prosím, chcel by som len reagovať. Poprvé by som sa chcel zapýtať pani Štolovej. Pani Štolová je odborníčka na životné prostredie. Venovala sa rôznym oblastiam, napríklad pri strategických investíciách. Veľmi si dávala pozor na to, aby ten zákon o strategických investíciách práve sa vyhol takýmto problémom, aký máme dnes, že sa obchádza verejnosť, že sa obchádzajú štandardy životného prostredia. To znamená, že vy ste minister životného prostredia a máte v nej oponentku, ktorá je na úrovni, takže by som ako keby, že poprosil, aby ste ako keby ju... Ale ja ju nemusím odborne rešpektovať. A druhá vec je, že keď ste hovorili o tom, že tá elektráreň bude do 5 až 7 rokov zisková. A teraz hovoríte, že má to aj iné ako... Áno, má. To znamená, že bude zisková do 5 až 7 rokov? Bude a má to aj iné efekty. To znamená, že štát zainvestuje 2,5 miliardy eur do tohoto a vlastne a zisk za 5 rokov, proste to znamená, že... Podľa veľkosti. Prosím? 5 až 7 podľa 5 až 7, to znamená, že keby pri 5, to znamená, že 500 miliónov eur zarobí tá prečerpávajúca. Áno, podľa veľkosti, podľa špičky cien, ktoré tu sú na trhu. A áno, to, že to má vedľajší efekt, ktorý má obrovské miliardové výhody, napríklad to, že vám neskolabuje napríklad prenosová sústava, tak to samozrejme, že... Takže pán minister, ale kde chcete... Doplním otázku, len veľmi telegraficky. Kde na to chcete zobrať peniaze? Pretože hovoríte, že vodohospodárska výstavba to má realizovať, ale vieme, že vodohospodárska výstavba aktuálne má realizovať aj Gabčíkov, a teda obnovu tých turbín, čo má byť tiež významný projekt, strategická investícia. Bude ona, vodohospodárska výstavba, schopná zvládať paralelne takéto dve masívne výstavby? Vieme, že za ostatné obdobie mala vyše 100 miliónové zisky. Viete čo, dnes extrémne praje takýmto projektom trh, extrémne prajú ceny. Práve preto napríklad elektrárne Mochovci dokázali refinancovať 3,5 miliardy eur minulý rok a dokonca majú teraz úver, že nemajú založené ani aktíva v podobe tej jadrovej elektrárne. Takže dnešná situácia na trhu je presne taká, že keď tu my budeme teraz meditovať roky, že či tu na 5 domov, alebo nie. A budeme sa o tom 5 rokov tu nabaviť kvôli progresívnemu Slovensku. Nepovedal som 5 rokov, povedal som... Tak nám ujde opäť vlak. Ujde nám vlak. Riešenia, to, čo... Ešte viac som bol šokovaný, že áno, v tomto ťažení proti najekologickejšiemu zdroju elektrickej energie, najekologickejšiemu, lebo vy ste spomenuli vodík. Viete, z čoho vodík? Potrebujete elektrolízu. Ale keď sa bavíme, viete, v takých dlhodobých horizontoch nie je možno strategickejšie, lepšie vsadiť na nejakú novú technológiu, ktorá teraz sa vyvíja. Vieme, že v Rakúsku, vieme, že v susednom... A čo sa vyrába vodík? No vyrába sa klasicky z vody, elektrolízou. A na tú elektrolízu potrebujete dostatok energie, aby ste vedeli vyrobiť vodík a potom ho uskladniť. A v Rakúsku už prvé skladiska pre takýto vodík robia. Viem, že SPP chce na podobný systém nadviazať a chce tiež podobnú vec robiť. Nebolo by možno strategicky rozumné pozrieť sa na ten vodík? Pán redaktor, tak teraz vás prekvapím, aby ste videli. Oni ma idú odvolávať, tak ja vám poviem teraz jednu veľmi pozitívnu informáciu. Európska investičná banka mi dala súhlas na výrobu vodíka v Gabčíkove.
je bez ohľadu na to, by ste ma tu poučovali o tom, čo je Ja vás vodík. nepoučím. Vy ste sa ma pýtali, ja vám len odpovedám. Tak ja vám teraz hovorím, že na to potrebujete vodu. Jediný, kto vie rentabilne a najmä ekologicky robiť vodík dnes, pretože máte čistý zelený vodík, potom máte tzv. Šedý alebo špinavý. Modrý. No a teraz, o čo ide, jediný, kto to vie robiť, je Gabčíkovo, reálne, pretože tam sú také prietoky. A Európska investičná banka nám dala súhlas na vypísanie výzvy pre Gabčíkovo, pretože ak pôjdete do rentability, to dneska sú nerentabilné projekty, a keby to malo platiť Gabčíkovo za nejakých 50 až 70 miliónov, tak by sa dostali k cenám, že to ziskové nebude. Okay. Takže preto Európska investičná banka nám dala súhlas, že môžeme na to použiť peniaze z modernizačného fondu, takže my do tohoto ideme. A takouto formou by ste možno chceli financovať aj potom tú prečerpávaciu vodu A prečerpávacia elektráreň? stanica poprvé je dnes najviac preferovaný spôsob aj Európskou komisiou, aby poprvé sa na to dali používať zdroje. Po druhé, dnes je to ziskový rentabilný projekt, kde vieme na to získať aj komerčné úverové linky. My zo štátneho rozpočtu s tým nerátame so žiadnymi peniazmi. Pán Štefanko, aby sme to už uzavreli, dá sa podľa vás v tejto fáze tohto projektu povedať, aká by bola skutočná rentabilita takéto prečerpávacie To sa chcem elektrárne? spýtať, že vlastne nie som si istý, že či sa to dá povedať práve kvôli tomu, že je veľmi zaujímavé a dôležité, že z čoho to bude financované. Keď hovoríte, že pôžičky, tak tým pádom to bude vlastne štátny dlh. Štátny dlh sa bude navyšovať, potom budeme Požičky súkromnej firmy. Teda požičky štátnej firmy. To znamená, že ale to sa zarátava do štátneho dlhu a tým pádom to znamená, že hovoríte, že potom tam to bude nejaký konzorcium s nejakým externým hráčom, ktorý si na to bude brať pôžičky. Viete, lebo že to je to. Čínu môžete vylúčiť, lebo tam sa najskôr sa hovorilo aj o my čínskom konsolidujeme, partnerovi. to znamená, že sme v trošku takom probléme. Že ja hovorím ešte raz, že sadnime si a povedzme si, z čoho sa to bude financovať, aký bude cash flow, kedy sa to bude vrácať, ktorá generácia to vráti, koľko na tom zarobíme, kto sa toho zúčastní, lebo my na Slovensku už máme toľko hráčov, alebo možno veľa firiem okolo jedného hráča v energetike a je tu možné, že vlastne aj toto znova takto dopadne. Hej? Nedopadne. A ja sa teda pýtam, že spoločnosť pána Kšetinského? Nie, akože všetky energetické projekty na Slovensku sa točia okolo proste jednej veľkej firmy, ktorá tu má veľký vplyv a ja sa pýtam teda, že akým spôsobom sa bude prefinancovať táto elektrárne a zároveň, že ako to zvýši dlh Slovenskej republiky a zároveň ako to potom zvýši naše požičavanie na trhoch. Posledná reakcia, pôjdeme k ďalšej téme. Pán Štefanko, práve keď hovoríte o tej jednej firme, tak to je v slovenských elektrárniach, ak ste mysleli na aj v SPP, aj vo všetkom. A my sa tu bavíme o vodohospodárskej výstavbe, čo je 100% štátny podnik. To je základný rozdiel. Keby sme išli do profilu IPEL Ďubakovo, to je to, čo predošlá vláda zakázala, tak to by práve bol projekt tohoto konzorcia, ale ako vy hovoríte. Ale ja sa pýtam, že kto bude kofinancovať. O tom sa bavíme. My v tomto prípade, tak ako to je nastavené, samozrejme, že sa budeme poprvé identifikujeme veľkosť, čo sa týka výkonu, však to je základná vec, veľkosť výkonu. Po druhé, to, čo budeme potrebovať, sú odberatelia, dlhodobé kontrakty. Dnes je jasné, že najväčšími odberateľmi budú aj okolité štáty, ktoré sú veľmi vystavené oveľa viac ako Slovensko. Vy viete, že my máme veľa jadrovej elektriny. My v tomto sme oveľa na tom lepšie ako okolité štáty, ktoré práve sú vystavené obrovským výkyvom. Oni budú potrebovať práve túto elektrinu. A tretia vec, ktorá je to zisková vec. Je to zisková vec práve preto a pri takýchto obrovských projektoch my sa bavíme o desiatkách častokrát rokov, ale súčasná situácia k dnešnému roku, keď to tak povieme, keď si pozriete, aké sú piky cien počas tej špičkovej, tak viete, to sú veci, ktoré dneska stoja. O tom dlhu, keď to bude financovať Slovenská republika. Keď máte dlh a z toho dlhu robíte nejaké aktívum, tak máte z toho aj nejaké aktívum. Ale o niekoľko rokov, viete. Ale veď vy neprejadávate. Je to investícia? Je to investícia a to, čo ja tvrdím, že Slovensko potrebuje aj investovať do projektov, ktoré sú takéhoto strategického charakteru. Kedy chcete ísť do regiónu k tým ľuďom, vysvetľovať im, ako sa ich to dotkne? V najbližších týždňoch, keď budeme mať kompletné v podstate závery k tomu, čo ľudia chcú vedieť. Na druhej strane môžem povedať, že my budeme pracovať aj na náhradných profiloch. To znamená, my rátame aj s tým, že dobre narobili tam taký bordel, že sa to možno povedia tí ľudia, viete čo, my naozaj tu chceme mať ten pôvodný štýl života, to znamená, že žiadne investície, chceme len tu byť konfrontovaní s tými medveďmi. Aj to sa môže stať. My tvrdíme, nič iné, ale ekologickejšie a významnejšie do toho okresu chudobného nikdy nepríde. A tí ľudia, ktorí to tam rozhásili, tí politici, nič tým ľuďom tam nepríde. Je možné, pán Štefanko, že vo finále by ste za tento návrh aj zdvihli ruku?
nerozhlasili to politici, zosmiešňujete ľudí, ktorí vlastne hlasovali aj za vás. Fakt. A tretia vec je, že chcem sa vás spýtať, že v prípade, že napríklad táto investícia sa ukáže po dlhšej debate ako nerentabilná, ustúpite s nej. A tretia a štvrtá vec je, že ste tu spomenuli asi pred 15 minútami, že budete radi konfrontovaní v parlamente. Tak zúčastnite sa schôdze alebo nezúčastnite? Pán Štefanko, a späť k mojej otázke. Ste pripravení za tento návrh vo finále zahlasovať, ak sa všetky tie nezodpovedané otázky, myslím, že Progresívne Slovensko sa vždycky férovo zachovalo. Dokonca my sme sa zdržali pri zákone o strategických investíciách, lebo sme chceli, aby proste Slovensko napredovalo. My nechceme, aby tu bola nejaká púšť a tak ďalej. Ale už sme upozorňovali, že práve preto, že UHP sa nevyjadruje, nebude musieť vyjadrovať a že budú takéto skrátené konania, preto sme sa zdržali a nehlasovali sme za. V prípade, že príde projekt, ktorý má hlavu a petu, dlhodobé financovanie a tak ďalej, a možno nie v tejto oblasti, vieme my zahlasovať za niečo, čo proste zlepšie energetickú sústavu na Slovensku. Ja som veľmi rád, že Progresívne Slovensko si uvedomuje, že ľudia dosť negatívne vo všeobecnosti prijali váš postoj k tomu, že nechcete na Slovensku absolútne žiaden rozvoj. To, čo ste predvedli vy v tejto lokalite, vy, ktorí ste sa tvárili, že ste vždy zelení, že ste na strane zelenej energie a podobne, tak v skutočnosti ste sa postavili na stranu buď uhlia, alebo ste sa postavili na stranu najneekologickejších vecí, ako je napríklad, že fyzické batérky. Fyzické batérky sú postavené na lítie, to je to, čo tam rozprávali vaši zástupcovia tým ľuďom. Ale som vám to trikrát povedal, že sme za prečerpávajúcu elektrárne. Tak, a ja som rád, že už aj vy vlastne len kritizujete teda, že problém je v komunikácii a nie v tom projekte. Takže to znamená, že máme tu aspoň ujasnené, že ten projekt je dobrý. Pokiaľ ide o druhú... Pokiaľ ide o odvolávanie, ja považujem za dosť bizarné, že opozícia ide odvolávať ministra a podpredsedu vlády a nevedia vyzbierať podpisy ani vo vlastných radoch opozície. To je dosť pre mňa 32 podpisov. Progresívneho Slovenska. Pán Štefanko, aká je akcieschopnosť opozície? To znamená, my sme to predložili. Lebo pretože videli sme v minulosti, že pri týchto schôdzach nikdy nebolo 71 poslancov a rovnako tak aj tie výbory sa nedarí otvárať. My sme to predložili ako Progresívne Slovensko. Myslím si, že celá opozícia sa zúčastní toho odvolávania. Myslím, že to je taká ako keby, že výhovorka. Ja som si napríklad na vás vážil, že vždycky ste v parlamente diskutovali s tými poslancami. Normálne ste sa prihlásili, aj ste umožnili. A poď, urobte to aj teraz. A bude z toho dobrá debata a bude to preddebata. Pán minister, bude otvorená táto schôdza? Dohovoríte to v koalícii? A s týmto ja žiaden problém nemám. To, či koalícia sa k tomu postaví, že bude chcieť, by som povedal, podporovať legitimitu opozície, ktorá nevie vyzbierať vo vlastných radoch podpisy. Ale veď to nie je o tom, že či podmienka je 30, dali sme 32. Narýchlo, proste sme to spravili. Celá pán Trabale, budete v koalícii teda trvať na tom, aby sa tá schôdza otvorila? To ja neviem, jak sa koalícia tomu postaví. Ja si myslím, že to bude výsledok pondelňajších debat. Vy to viete ovplyvniť, ale ako minister? Ja ako minister nemám žiaden problém, aby sa otvoril. Práve preto, že nemám žiaden problém s nimi komunikovať, vždy som tam bol. Ku každej veci som sa vždy prihlásil. Ja snad si nemyslíte, že mám problém akýkoľvek, čo sa týka výmenia asi názorov. Ďakujem veľmi pekne. Poďme teda do zahraničia. Slovensko totiž budúci týždeň navštíví šéf NATO s prezidentom a predsedom vlády bude Mark Rutte rokovať o zvyšovaní výdavkov na obranu. Pán Štefunko, aká je podľa vás a podľa Progresívneho Slovenska tá optimálna hranica pre nastavenie príspevkov na obranu? Myslím si, že je veľmi komplikované takto od stola znova hovoriť o nejakom percente hneď, ale ja by som to zobral trošku zoširoka. Svet sa predvčerom zmenil. Proste v Mníchove na konferencii prišiel viceprezident Spojených štátov, poučoval celú Európu, vysvetlil, že v zásade Európa sa už nemôže a nemusí spoliehať na Spojené štáty americké. Prejav J.D. Vansa. A tak ďalej. A tým pádom myslím, že Európa má, a možno aj dobré, nôž na krku, aby bola akcieschopnejšia pri svojej vlastnej obrane. To vlastne spôsobilo to, že budú budúci týždeň, neviem presne kedy, myslím, že chceli sa stretnúť v pondelok, možno sa stretnú v útorok, lídri, ktorí chcú ísť ďalej a urobia proste plán na obranný schopnosť Európy a teda aj obranný schopnosť voči agresívnemu Rusku. A tým pádom tam sa asi pravdepodobne dohodnú, že akým spôsobom, koľko budeme musieť investovať do obrany. Viete, Európa bola v tomto taká trošku
nazvime to v takom závetri Spojených štátov amerických, lebo vlastne ako keby, že vždycky bola takým mladším bratom. Spojené štáty americké si proste riešili svoju geopolitiku. My sme boli ako keby veľmi férovo a niekedy až príliš pri nich. Táto éra sa skončila? Aká bude budúcnosť? Myslím, že táto éra sa skončila. Európa si musí zobrať ako keby, že svoju budúcnosť do vlastných rúk, špeciálne keď na európskom kontinente sú konflikty, ktoré sa ich priamo týkajú. Týkajú sa aj energetickej bezpečnosti a tak ďalej. A tým pádom si bude musieť Európa uvedomiť, že napríklad tie rozpočtové limity, ktoré napríklad momentálne mnohé krajiny majú svoje dlhové brzdy, ako máme aj my, hej, napríklad Nemci. Myslím, že teraz to skončilo a myslím, že aj pán Schulz, aj pán Merz povedali, že dlhové limity, čo sa týka obrany, tam budú oveľa flexibilnejší. Pán minister, je navyšovanie výdavkov na obranu aj v kontexte toho tlaku Spojených štátov, ktorý spomínal aj pán Štefunko, na spojencov neodvratné? Ešte sa opriem aj o ten list Andreja Danka, kde mimochodom hovoril on o zastavení nákupov zbraní, naznačoval, že by sa tie peniaze dali aj efektívnejšie minúť. Ako chcete teda aj v tomto kontexte presvedčiť obyvateľstvo a vysvetliť im tú potrebu navyšovania výdavkov na obranu? Ako im to chcete argumentovať? Výdavky do zbrojárskeho priemyslu sú vždy neproduktívne výdavky. Nakupovanie zbraní je vždy výdavok, ktorý ste mohli... No ale keď hovoríte toto, že je neproduktívny, ako im to chcete potom ich presvedčiť, aby sme to mohli navýšiť? To znamená, že každé výdavky, ktoré idú do zbraní, nemôžu ísť na školstvo, na zdravotníctvo a tak ďalej. To je realita. To znamená, že v tom liste nič v tomto duchu iné nebolo. Ale na druhej strane, čo je, ak sa máme baviť o akýchkoľvek výdavkoch alebo navyšovaní, ktoré napríklad súvisia s tým, že predošlé vlády, mimochodom aj vláda pána Odora, ktorá nemala žiadnu legitimitu, tu rozdávali majetky naľavo, napravo, jak po nebohom, ktoré dnes my máme prázdne sklady, my nemáme stíhačky, my nemáme nič. Vďaka toto ich zodpovedný prístup bol. Tak realita dneska je, že my máme zdecimovanú armádu, ktorá Slovensko potrebuje dnes, aby bolo chránené stíhačkami Maďarska alebo Českej republiky. To je výsledok tejto politiky. A teraz otázka je, že áno, Slovensko musí vyzbrojovať len preto, lebo nemáme nič. Tak ako štát, keď si povieme, že nejakú armádu chceme mať, tak nejaké parametre by mať mala. Tak ale SNS v minulosti vieme, že mala rezort obrany dlhé roky, takže... No však kúpili stíhačky, ktoré teraz prichádzajú. Keby to neboli urobili, nemáme ani to. Takže výsledok, ktorý teraz je, že ak sa máme baviť o nejakom navyšovaní na zbrojenie, tak ja tam nevidím fiškálny žiaden predpoklad, že to Slovensko vie teraz utiahnuť. A ak sa o tom máme baviť, tak potom skôr by ma zaujímalo, že aké výdavky do toho vedia byť zaratané a budú akceptované. Poviem príklad, ak napríklad ministerstvo obrany postaví v Prešove najmodernejšiu, najväčšiu nemocnicu na Slovensku, tak aby sa to bralo, že je to výdavok tiež v rámci obranných výdavkoch. Ak sa budú opravovať nejaké cesty a bude sa to vedieť zakomponovať, že spadajú v podstate pod tieto výdavky, tak potom to je niečo také, čo je prínosom aj pre civilné obyvateľstvo. Takže toto je otázka, ale ja súhlasím s jednou vecou. Prejav pána viceprezidenta Spojených štátov amerických, totálna geopolitická zmena. Spojené štáty americké jasne ukázali, čo si myslia o progresívnych elitách v Bruseli, ktoré sa boja internetu, ktoré sa boja slobody slova, ktoré sa boja férových volieb. Áno, je to obrovská zmena a myslím si, že v Európe postupne s tým bude čoraz väčší problém. Nebojme sa ani férových volieb. Čo kritizovali je to, že proste zahraničné vplyvy v Rumunsku dali strašne veľa peňazí do toho, aby ovplyvnili zvonku voľby. To hovoril. To je prvá vec. Druhá vec, že asi Spojené štáty americké majú úplne iný pohľad momentálne na demokraciu, ako sú v Európe. Tam bola výtka, že nerozumie vlastným občanom Európa. Viete, že ono je tak, že 50% ľudí volilo Trumpa alebo 51, že to je ako keby, že nie celá Amerika sa zmenila. Ja by som sa pozrel na Európu. To, že niektoré strany, teda niektoré krajiny majú nárast extrémizmu, neznamená, že proste valcujú. Nemáme okrem jednej krajiny, myslím, že momentálne extrémistov a myslím, že Európa sa voči tomu ubráni. Vytýka rovnako tak aj cenzúru v Európe. Je to také celkom paradoxné, keďže vieme, že majiteľ sociálnej siete X dostal vlastne svoje miesto. Ale to je neuveriteľné.
neuveriteľné, veď ako keby, že Európa má vo svojej ústavnej tradícii, že nemôžete mať ako keby hate speech, ale teda nemôžete fakt, že tá demokracia nemá limity, nemôžete na niekoho si vymýšľať veci a tak ďalej. Proste to je ako keby, že ústavná a tlačová tradícia v Európe. To, že v Amerike to dlho tak nebolo a teraz to tak je, to je úplne iná vec. Myslím si, že celý ten prejav v skutočnosti vôbec nebol o odbaranej politike, ale bolo to poučovanie zo strany Ameriky Európy a myslím si, že to ukázalo vážnu trhlinu medzi dôverou a Európa by mala zobrať. Presne to, čo pán viceprezident povedal, je, že ak naše demokracie sa boja toho, že sú tak na hlinených nohách postavené, že nejaká 100-tisícová alebo pár tisícová kampaň nejakého štátu ohrozí celé demokratické zriadenie, tak asi tie demokracie až také pevné nie sú. Pozrite, ak niekto toto, čo vy nazývate ten hate speech, to je vlastne všetko, čo sa povie proti progresívnemu liberalizmu, to je hate speech. Ak niekto povie, že není 72 rodov, tak to je hate speech. Hate speech je úplne všetko, čo vy zadefinujete. A keď niekto, ako vy hovoríte, že v Európe nie je tradícia niekoho očerňovať, klamať bezbreho, no tak inak by nemohol denník N, SME a Aktuality fungovať. Takže to, že fungujú na Slovensku, to je vidieť, že táto politika tu absolútne žiadnym problémom nie je. A na to sú súdy. Keď niekto má pocit, že je nejakým spôsobom dotknutý, na to nepotrebuje progresívnych liberálov, aby povedali, že vy nemôžete vyjadrovať svoj názor. Na to sú súdy, nech sa niekto obratí a ten rozhodne. Takže práve to, že vy ste začali v celej Európe, politické elity, definovať, že nedaj Bože, aby si priemerný Európa vlastným rozumom niečo nevyhodnocoval, aby vlastným rozumom, tak vy ho chcete polosocialisticky takto navádzať, my ti vysvetlíme, čo si môžeš myslieť, čo môžeš povedať a tak ďalej. A proti tomuto americký viceprezident vystúpil a samozrejme, že tak ako, áno, bolo to z môjho názoru veľmi jasné vyjadrenie, že pohŕda týmito elitami. Spojené štáty americké zrejme pohŕdajú takýmto vedením. V Európe tiež tie pohyby nejak sa prebudzajú, ale na druhej strane už to, ako sa Amerika postavila k účasti Európy za tým mierovým okrúhlym stolom, tak to je tiež dôkaz toho, že v Európskej únii až takú váhu nedávajú. Zarezonovalo aj vyhlásenie veľvyslanca Bieleho domu Keita Kelloga, na to teda nadviažem, na to rokovanie pri stole. On tvrdí, že Európa nebude pri tých mierových rokovaniach o ukončení ruskej vojny na Ukrajine. Hovorím vám to s plnou úprimnosťou. Toto povedal, to je jeho citát. Je to v bezpečnostnom záujme Slovenska, Európskej únie, aby boli súčasťou týchto mierových rokovaní? Absolútne nie. Poviem vám dve historické paralely. Poprvé, v Európe máme preto taký prísnejší spôsob, akým spôsobom posudzujeme slobodu slova v úvodzovkách, lebo vlastne z toho vznikla druhá svetová vojna, kde proste extrémistické názory naozaj proste zmietli celú jednu skoro civilizáciu a prišli k moci, povedzme, nejaký Hitler a rôzni iní ľudia. To znamená, že to je historická tradícia. A možno, či viete alebo neviete, predtým, ako vznikol mníchovská zrada, teda o Československu bez Československa, tak tiež bol taký britský veľvyslanec, ktorý chodil a takto sa bavil proste s rôznymi aktérmi, Heinleinom a tak ďalej v Československu. Prišiel s nejakými informáciami a potom vlastne sa urobila konferencia v Mníchove bez toho, aby tam bolo Československo. To znamená, že presne tak. A myslím si, že to je úplne nepriateľné, aby Spojené štáty americké a Rusko sa stretli bez účasti susedov Ukrajiny a vôbec akože sa dohodli na niečom. Nemajú žiadnu legitimitu sa dohodnúť o tom, že čo sa deje v Európskej únii, respektíve v susedských štátoch. A myslím si, že by to vy ako národniar by ste to nemali ako keby sa z toho tešiť, ale myslím, že by sme mali spojiť sily a proste si obraniť to, aby sme naozaj sa rozhodovali. Pán Taraba, rovnaká otázka aj na vás, len ju doplním a rozšírim, ak dovolíte. Tibor Gašpar v Slovenskom rozhlase včera povedal, citujem: "Chvála Bohu, že Európska únia dnes nebude zrejme pri stole, keď sa bude dohadovať mier." A dodal tiež, že Johnson, teda myslel tým bývalého britského premiéra Borisa Johnsona v roku 2022, Ukrajine zakázal mier, toto povedal. Pozrite, keď to boli Istanbulské dohody na začiatku tej vojny, ktoré boli medzi Ruskom a Ukrajinou, vtedy boli tie rokovania, tak vtedy boli na úrovni, že Rusi len tvrdili, zadeklarujte, že Ukrajina nemá miesto v NATO, čo z môjho pohľadu Ukrajina nemá miesto v NATO. A neboli tam žiadne teritoriálne nároky. Toto bola dohoda, ktorú Ukrajinci neprijali. Ale to nie je pravda, lebo už bola obsadená jedna štvrtina územia vtedy. To, čo je vonku, je, že Rusi požadovali len toto, nehovorili, že tam má niečo zostať. Ale to, čo je výsledok tohto celého, že dnes, kde sa nachádzame, tá vojna ide presne tým scenárom ako roky, aspoň z našej strany to opisujeme. Ukrajina je dnes decimovaná. Žiadna výhra sa tam nečrta pre Ukrajinu. Žiadne tieto
hesla, ktoré Zelenský púšťa, že on ich vyženie odtiaľ, no nevyženie ich od nikadiaľ. Nalialo sa tam 350 miliárd, mŕtvych milióny a výsledok je taký, že nachádzame sa vo fáze, že Ukrajina kolabuje tam front. To je realita. A teraz story tu je, že či Európska únia tam má, alebo nemá mať miesto pri tých rokovaniach. Čiže je to v bezpečnostnom záujme Európy, aby sme zasahovali do tých rokovaní, aby sme boli vplyvní. Pán redaktor, vplyvný. Tak vplyv sa nedá vynúcovať, že sa prihlasím, že prosím vás, považujte ma za vplyvného. Ja som vplyvný, považujte ma. Buď tak vplyv máte, buď vplyv máte, alebo nemáte a ste rešpektovaní. Dneska situácia je taká, že Robert Fico, keď išiel za Putinom nedávno, vy ste začali, opozícia, robiť následne demonštrácie, lebo že to je zrada, neviem, spojencov, to je zrada mieru, to je zrada Ukrajiny, to je zrada neviem koho. Každý jeden politik Európskej únie, ktorý sa vyjadroval na adresu Orbána alebo podobne len preto, že rozprával, že treba, aby sa tá vojna ukončila za mierovým rokovacím stolom, každému ste dávali nálepku, že je to zradca, je to Putinov troll a tak ďalej. A teraz títo istí ľudia chcú dojsť za ten rokovací stôl. Povedzte mi, čo by tam tí ľudia robili. Povedzte mi, aká je pridaná hodnota tých, ktorí tu 3 roky každého, kto hovoril o miery, nálepkovali, že ten človek je nič iné, len Putinov troll a jeho záujem obhajuje v Európskej únie. A dneska tí ľudia sa hlásia, ktorí nemali žiaden scenár B, nemali žiadnu inú alternatívu, len liať tam peniaze bez kontroly, liať tam zbrane bez zmyslu. A vy sa teraz prosím, zavolajte nás, my chceme k tomu niečo povedať. Nechceli za rokovací stôl, chceli sa zúčastniť debaty o tom, aká bude stratégia voči Putinovi. Je neuveriteľné, že Trump sa telefonoval teda skôr s Putinom ako so Zelenským a ešte aj sa s ním chce stretnúť. To je ako keby nepriateľné. Keď dlhé obdobie proste sa podporovala Ukrajina, ktorá, pripomínam, bola nadpadnutý štát. Sa bráni. Je to aj v našich hlavných dokumentoch. Ešte jeden moment, znova historická paralela. Keby Winston Churchill mal hovoriť o nákladoch, ktoré Veľká Británia minula do obrany Československa a vôbec ako kebyže demokratického sveta, asi by sa to nedalo, ako kebyže proste buď ste za dobrú vec a ste silní, alebo ste slabí, ako bol Chamberlain. To znamená, že my sa ako Európa máme spojiť a máme naozaj obrániť nášho suseda. Náš sused, to je reálne náš sused. Oni vlastne bojujú za naše životy teraz. A teraz čo chcete vlastne, že Európa tam má ísť čo s armádou, či čo? Nie, hovorím o tom, že Európa má mať svoju vlastnú stratégiu, keď Spojené štáty nechcú... A to je čo? Ísť tam? Nie, hovorím, že podporovať Ukrajinu oveľa viacej, ako sa to deje. Oveľa viacej ako doteraz. Takže čo, jadrovú zbraň chcete dať, či čo? Už mali všetko. Už majú všetko. Nemajú všetko. A ešte jedna... Takže vy ste za to, aby Európska únia vlastne bojovala proti Rusku na Ukrajine, keď Amerika sa stiahne, tak? Aby Európska únia podporovala Ukrajinu ešte viacej, keď chce Spojené štáty, keď chcú ako kebyže za podporu teraz získať kontrolu nad nerastnými surovinami. Myslím, že to je neuveriteľné, že čo teraz ako keby... Ja považujem, pán redaktor, ja považujem za veľmi férové. Ukrajine? Máme tu povojnový ako keby bezpečnostnú architektúru, ako je OSN, a teda Bezpečnostná rada. Keď to ona nevie spraviť, lebo vlastne sú tam, tak Európska únia ako sused, ako partner, ktorý je vlastne aj asociovaný partner Ukrajine, má poskytovať bezpečnostné záruky alebo pomáhať Ukrajine. Ja považujem za veľmi férové, že ste toto otvorene povedali, že vaša vízia, vy ste strana vojny. Mali ste prezidentského kandidáta, ktorý bol tiež na strane tejto vojny. Presne toto. Vy ste mu dali tú nálepku. Áno, a práve ste sa k tomu presne krásne prihlasili, že vy dokonca chcete ísť do takého extrému, že keď sa aj tie Spojené štáty teraz už si uvedomujú, že to nemá význam, vy hovoríte, že Európska únia ešte viac sa má v tom konflikte zaangažovať. Toto náš názor nie je. Má pomáhať svojmu susedovi. Má pomáhať svojmu susedovi. Ale snad neposielať tam lízatka, nie? Takže nemyslíte lízatka, myslíte tým viac zbraní, myslíte tým väčšiu zaangažovanosť. Posielame zbranie, len nie štátne, ale rôzni lobisti posielajú zo Slovenska zbranie. Viac zbraní pre Ukrajinu, o tom hovorí aj Mark Rutte, ktorý tu má byť už tento štvrtok. V pohode, nech rozpráva. Amerika, keď tie zbranie nebude dávať, a Amerika, keď dohodne mier. Keď sa pýtate, že prečo volal najskôr Putinovi, no pretože asi Putin má väčší vplyv na dianie teraz na Ukrajine ako Zelenský. Čo má Zelenský? Keď nebude mať západné zbranie, nemá nič. Keď nebude mať západné peniaze, nemajú nič. To znamená, áno, dneska, či tam bude mier alebo nie, rozhoduje Donald Trump a Putin. A samozrejme, Európska únia práve preto, keď má takýto postoj, ako práve hovoríte vy, tie progresívne liberálne
politické kruhy, že ešte viac sa tam angažuje. Nechápem, prečo potom chcete byť za nejakým mierovým stolom, keď vlastne jediné, čo vy poznáte, vojna. Dôležitá v tejto veci je aj mimoriadny summit, ktorý narýchlo zvoláva francúzsky prezident Emmanuel Macron. Taký mierový? Núdzový summit. Ja aj Núdzový summit. A mimoriadny. Podľa poľského ministra zahraničných vecí Radka Sikorského by sa mal uskutočniť už tento pondelok. Pán minister, dá náš premiér prednosť rokovaniu v Elizejskom paláci alebo teda riešeniu koaličných sporov u nás doma? Respektíve dostal pozvánku do Paríža? Pozrite, neviem, či dostal pozvánku, ale je úplne očividné dnes, že Spojené štáty americké prídu s nejakým riešením, ktoré presadzovať budú. Ak európske elity pôjdu touto líniou, že tým pádom ešte viac Európa sa tam má vojensky zaangažovať, my do toho nepôjdeme. Práve preto sme veľmi skeptickí aj akékoľvek vízii Nepovedal spoločnej. som vojensky. A čo, lízatka? Nie, nie podporovať Ukrajinu finančne a ľudskými zdrojmi. To znamená, nepovedal som vojensky. Stále vy chcete nalepiť nejakú nálepku, ako ste nalepili Korčokovej, že kandidát vojny, čo vôbec nie je pravda. Lebo vy ste strana vojny, tak ste takého... Však teraz každý toto videl. Začali ste túto reláciu babkou s Humennou a teraz s Humennou ako ráta peňažky a teraz tej babke v Humennou chcete povedať, že ešte viac peňazí má posielať na Ukrajinu. To je to B. Takže teraz, počujete, zamotali ste sa do toho. Takže to, čo my sme ochotní tam posielať, sú možno, áno, leukoplasty, obvezy, to sme ochotní, tam sa vidíme. A vy hovoríte, treba tam naliať veľa peňazí. Pán Štefunko, jednou vetou, čo očakávate od samitu v Elizejskom paláci, ktorý zvoláva na pondelok Emmanuel Macron? Európska únia má 450 miliónov obyvateľov. Je energeticky závislá na rôznych akože energetických zdrojov, je vydieraná Ruskom a tak ďalej. Musí sa skonsolidovať, musí urobiť spoločné napríklad finančné zdroje na to, aby pomohla Ukrajine, lebo vlastne keď agresívne Rusko zničí Ukrajinu, tak sa nezastaví ďalej. Príbeh Ukrajiny je vybavený z môjho pohľadu, keď už nemá krytie Spojených štátov amerických. A áno, súhlasím s tým. A súhlasím s tým, že Európa musí budovať svoje dodatočné energetické kapacity, preto nerozumiem, prečo bojujú v okrese Poltár proti jednému z týchto riešení. Povedal minister životného prostredia Tomáš Taraba za SNS. Ďakujem pekne, príjemnú nedeľu. A rovnako tak ďakujem aj Ivanovi Štefunkovi z Progresívneho Slovenska. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem za vašu priazeň, prežite ešte pekný zvyšok nedele. Dovidenia o týždeň.